košom. Po nepresnej trojke, teraz Gilorio. Individuálna akcia napokon. Avramovič vybral Gilorio, ktorý to skúša. Veľmi ťažká trojka. Z rohu ihriska. Gilory faulovaný Hlivákom. Teraz Boban Tomič v celkom jasnej pozícii zaváhal a na druhej strane už... Červenom, ktorý by skákal po lopte, ktorá sa odrazila od obruče. Gilory. Vučičevič sa presadil. Opäť je tu ten súboj Davisov. A teraz ale Davis distribuoval loptu pod kôž na Borisa Bojanovského. Saša Avramovič našiel Deandreho Davisa, dobrý pohyb lopty a úspešný Gilory. Krásna akcia na konci, ktorej bol bal. Stále sa môže stať, že nám duel dospeje do predĺženia. Deandre Davis teraz veľmi pekne pre... Skúšal trojku, dopredu už môže ísť Gilory s 12-kou. A je tu Gilory. Ďalší pokus za 3 a Saša O'Reillyho. Tu ešte raz, no Saša Avramovič stihol ešte predtým, než tam O'Reilly k nemu dobehol pustiť loptu z rúk. Čičevič vniká pod kôš. V štvrtej štvrtine už dal dva veľmi ťažké pokusy za 2 body a teraz... Avramovič. Gilory za 3 úspešný. Žiak. Gilory to už skúša na Alexandra. Nakoniec si vybral Vučičeviča a ten, pozrite sa. Saša Avramovič si tam teraz ešte volal svojich spoluhráčov. Nakoniec si vybral Washburna, Gilory na práve nás. Gilory. Gilory to spravil nádherne. V obrane, ak chcú ešte s týmto zápasom niečo urobiť a